Existuje podľa vás čiste ženský spôsob vedenia firmy? A ako takýto štýl vypadá? Na to sme sa spýtali panelistiek na Forbes Women Summit v Bratislave. Áno, myslím, že existuje. Žena poprvé do toho vedenia dáva aj svoj šiestý zmysel, ktorý je nám výnimočný a ktorý máme. A po druhé, žena sa snaží do toho vedenia doniesť trošku úsmevu, dobrej nálady. To znamená vytvoriť takú rodinnejšiu atmosféru, aby tí ľudia, jej kolegovia sa cítili nie ako v práci, ale plnili rozkazy, ale aby trošku cítili aj tú súdržnosť. Čo sa týka štýlu vedenia, myslím si, že dôležité je, aby každý líder bol autentický. To znamená, aby stavil na svoju silnú stránku a nesnažil sa zbytočne vtesnať do nejakých predstav o tom, ako viesť tým, alebo ako sú definované poučky v knihách. Dôležité je byť autentický. Ja si myslím, že je to o individualite tej líderky ako takej. Stále sa stretávam so ženami, ktoré skôr uplatňujú možno ten direktívny štýl vedenia. Ten mne nie je blízky. Myslím si, že popiera inovácie, kreativitu a predovšetkým popiera u ľudí a potláča tú možnosť robiť chyby. A práve na chybách sa veľmi veľa vieme naučiť. Čiže ja som skôr zástancom štýlu vedenia s ľudskosťou, toleranciou robiť tie chyby, ktoré podľa mňa v extrémnom spôsobe vedia posunúť spoločnosť a aj tú firmu, pre ktorú pracujeme, ďalej.